Známy spisovateľ, textár, prekladateľ, ale aj výtvarník Daniel Hevier na svojich cestách neobišiel ani základnú školu Vilka Šuleka v miestnej časti Hlohovca a deťom predstavil svoju horúcu novinku z literárnej tvorby. Dnes som vôbec prvýkrát v Šulekove a prišiel som aj pre deti pozdraviť, ukázaním, ako vyzerá spisovateľ, lebo možno nie každý týždeň sem chodí nejaký spisovateľ. A samozrejme chcem ich pozvať do môjho nového projektu, ktorý sa volá projekt Chimeros. Je to fantasy pre staršie deti a taká moja inovácia je, že deti vlastne sa zúčastňujú toho príbehu, že nedostanú hotovú knihu do rúk od nejakého anonymného spisovateľa, ale že sa podieľajú na jeho vzniku. Im ponúkame potom ďalšie médiá, ktoré oni majú radi, internet, YouTube. A teda dúfam, že tu nájdem aspoň niekoľko detí, ktoré sa do nášho príbehu zapoja a že budú ďalej s nami spolupracovať. Daniel Hevier zastáva v živote mnoho rolí. Okrem písania literatúry pre deti i dospelých, jeho tvorba zasahuje i do hudobného, divadelného a výtvarného umenia. Vždy to mám tak, že keď musím niečo napísať, tak vždy by som radšej maloval, alebo keď mám výstavu a mám namalovať nejaké obrazy, tak zase si hrám na synťák a skladám pesničky, takže vždy robím to, čo nemusím a to, čo musím, odkladám ako asi všetci. Deťom som donesol ukázať, ako ja píšem knihy. Toto je kniha, ktorú som už vydal. Ale toto je kniha, ktorú teraz píšem. Takže je to vlastne pokračovanie toho príbehu o Chimerosovi, číslo 2. A zatiaľ im ukazujem, že sú tam prázdne stránky, zatiaľ to mám iba v hlave a musím to naplniť. Od tohto spisovateľa sme čítali Básničku z divadičko a veľmi sa mi to páčilo. Daniel Hevier písal veľa kníh a ja som čítal Jurko Bombulko. Z dielne známeho spisovateľa vyšlo už mnoho kníh, z ktorých prirodzene a nenútene vyplýva morálne ponaučenie i smerovanie k správnym hodnotám. Verím, že moja tvorba niekoho ovplyvnila. Sám sa stretávam s takými odozvami, že aj po rokoch sa ľudia prihlásia a povedia mi, že nejaká moja rozprávka alebo pesnička, že ich nejako ovplyvnila, zasiahla. Môj odkaz je úplne jednoduchý. Skúsme žiť slušným životom a tvorivým životom, aby sme aj my vytvárali hodnoty, pretože my sme tento svet dostali od našich predchodcov. Usilujeme sa ho nielen, že nepokaziť, ale ešte aj vylepšiť, aby bol ešte krajší a lepší, ako je doteraz. Miroslava Hankošťáková, Hlohovská televízia.